dokonalá vláda pre všetkých ľudí. Mnoho ľudí dobrej vôle túži po dobrej vláde pre svet. Nič nie je tak zrejmé, ako potreba dokonalej vlády pre všetkých ľudí. Príde takáto vláda prostredníctvom politických vodcov? Nie. Politickí vodcovia sveta robia svoje pokusy už stáročia. Keby sme mali s nimi počítať, museli by sme dlho čakať, kým by sa priblížili hoci len s malým úspechom. Dlhé storočia sú ľudia s vládami nespokojní, pretože sú neschopné rozriešiť mnohé ťažkosti. Je však možné domnievať sa, že Boh je s ľudskými vládami spokojný viac, ako sú spokojní ovládaní? Vlády sveta, ktoré proti sebe vzájomne bojujú a kritizujú sa, striedajú sa pri moci v dôsledku občianskych vojen. Ak ľudia všetkých storočí nemohli čerpať uspokojenie v žiadnych ľudských vládach, tým viac sa nemohli javiť ako uspokojivé v očiach veľkého Boha dokonalosti. Biblia, písmo sväté, podáva v skratke dejiny všetkých vlád, ktoré mali čo do činenia s ľudom Božím, počnúc Egyptom, ríšou Medoperskou, Gréckou, ako i ríšou Rímskou. Predvídal všemohúci Boh Jehova všetky tieto ľudské vlády a presne určil ich hodnotu a povahu. Podľa určenia tohto veľkého Boha, ktorý je dokonalý v múdrosti, spravodlivosti, láske a moci, boli všetky spomínané pozemské vlády rad radom počas storočí až do prítomnosti vládami zvieracej povahy. Dôkaz to nájdeme v 7. kapitole Danielovo proroctva i v 13. a 17. kapitole Zjavení Jána. Prosíme, aby ste si ich prečítali. Na základe zvieraceho charakteru týchto vlád, ktorý sa prejavil krvi prelievaním, obeťami na ľudských životoch a pustošivou činnosťou, sa Jehova Boh, zvrchovaný vladár vesmíru, rozhodol ukončiť všetky ľuďmi vytvorené vlády a tento koniec nastane určený čas. Daniel v 2. kapitole 44. verši píše: A za nich tých kráľov ustanoví Boh nebies kráľovstvo, ktoré nebude skazené nikdy na veky, a to kráľovstvo nebude ponechané inému ľudu, ale rozbije všetky tieto kráľovstva na prach a učiní koniec, ale ono bude stáť až na veky. Mnohé náboženstvá vo svete, ktoré hovoria o sebe, že sú kresťanské, však tvrdia a učia, že podľa Rímanom 13. kapitole 1. až 8. verši sú vlády sveta zriadené od Boha. Ježiš Kristus, ktorému Satan ponúkol kráľovstva sveta, odmietol túto ponuku. Keby boli bývali od Boha, prečo ich potom Pán Ježiš odmietol? Lukáš, 4. kapitola, 5. až 8. verš, Evanílium Jána, 18. kapitola, 36. verš. Staršia kniha Bohatstvo z roku 1932, strana 208, pod nadpisom Vrchnostenské moci, uvádza, že tí, ktorí tvrdia a učia, že list Rímanom 13. kapitola sa vzťahuje na vlády sveta, sa nachádzajú v babylonskom zajatí a vo tme. Strážna väža z roku 1950 pod nadpisom Mysel oslobodená pre Boží boj uvádza, že len zlý otrok a kozly budú tvrdiť, že Rímanom 13. kapitola sa vzťahuje na vlády sveta. Brožúra z roku 1963 pod nadpisom Keď Boh bude kráľom nad celou zemou, v 18. odseku píše: Kto teda začal dosadzovať na zemi ľudí ako kráľov, ktorí panovali nad určitými územiami? Určite to nebol Boh Jehova. Zamysli sa na chvíľku. Položme si otázku.
Bol by Boh i v našej dobe dosadil za vládcov takých, ako boli Mussolini, Hitler, Stalin a im podobní? Právom sa preto opýtate, je možná dokonalá vláda pre ľudstvo? Je radostné, že môžeme hneď odpovedať, že dokonalá vláda je možná a že jej príchod je istý. Ale akým spôsobom má prísť a kedy príde? Je radostné, že môžeme povedať, že táto dokonalá vláda príde vo svojej stanovenej hodine a v našej generácii. Dokonalosť zákona vo vesmíre je dôkazom existencie zákonodarcu. O ňom je napísané v 5. Možišovej 32. kapitole 3. a 4. verši. Skala, ktorej dielo je dokonalé. On, Jehova Boh, už v nebesiach v roku 1914 zriadil dokonalú vládu, na čele ktorej stojí dokonalý vládca Ježiš Kristus. Táto nebeská vláda rozšíri svoju moc i na našu zem, ako je to spomenuté ešte v našej generácii. Odstráni zo zeme všetko zlo, ale ono bude trvať až na veky. Daniel 7.14. A bolo jemu dané panstvo, i sláva, i kráľovstvo, a slúžili mu všetky národy, i ľudia, i jazyky. Jeho panstvo je večným panstvom, ktoré nepominie, a jeho kráľovstvo je také, ktoré nebude zničené. Táto dokonalá vláda urobí pre ľudí veci, ktoré nikdy nemohli splniť nedokonalé ľudské vlády. Vo dňoch, keď táto vláda bude pôsobiť na zemi, pozná ľudstvo dokonalý univerzálny mier. Už nikdy nebudú vo svete vojny, ani vojnový priemysel, ani armády. Ľudia pod touto dokonalou vládou Ježiša Krista konečne zažijú úplne odzbrojenie a večný mier. Ako nám to píše prorok Izaiáš v 2. kapitole 4. verši. A skujú svoje meče v motiky a svoje kopie v srpy, ani sa viac nebudú učiť boju. Ak by ste si prijali viac sa dozvedieť, čo sa týka tejto témy, obráťte sa na svedkov Jehových, ktorí vám ochotne s radosťou pomôžu. Verní a nekompromisní svedkovia Jehovovi.